Toto je tichý príbeh jednej lesnej mláky a zvierat, ktoré pri nej čakali na dážď. Počas dlhých letných horúčav sa les mení. Vzduch je ťažký, tráva vysušená a voda, tá najvzácnejšia, pomaly mizne z každého kúta. Z mláky, kedysi plnej života, zostal len suchý obrys uprostred lesa. Ticho, prázdno, čakanie. Zvieratá prichádzajú jedno po druhom. Jeleň sa opatrne zastaví na okraji miesta, ktoré kedysi poznal. Jelenica s mláďaťom sa rozhliada, dúfa. Muflón, Danielka, Srna. Všetci hľadajú to isté. Trochu vody, trochu úľavy. Ale mláka mlčí. Zvieratá sa nezdržia dlho. Prídu, pozrú sa a odchádzajú pomalým, smutným krokom. Každý deň je horší, každý deň teplejší. Napriek tomu sa stále vracajú, čakajú. Možno zajtra, možno večer. A potom, konečne. Z oblohy prichádza zmena. Najprv vietor, potom prvé kvapky a napokon dážď. Tichý, rovnomerný, vytrvalý. Voda sa vracia späť do lesa, do zeme, do života. Mlákou sa znovu rozlieva lesná radosť. Jeleň sa vracia, nie sám, ale s celým stádom. Pijú, vchádzajú do vody, ponárajú sa až po kolená, niektorí si dokonca líhajú do chladivého bahna. Je to ich malé víťazstvo. Po dňoch ticha sa les opäť usmieva. Prichádza jelenica s mláďatkom. Už sa nebojí vstúpiť. Malé veselo poskakuje vo vode, ako by ani nepoznalo suché dni predtým. Dokonca aj krkavec prilieta, aby videl tú zmenu. Mlákou sa znovu nesie život. A keď sa napokon objaví aj líška, len na chvíľu. Napije sa, les sa znova uzatvára do svojho prirodzeného rytmu. Ticho, pokoj, voda.